Christmas. Islap s tým v pondelok v noci odchádza do Kolumbusu. Aktuálne som sa dozvedel, že do Kolumbusu odchádza aj Števo Havlík. Števo, ahoj. Ahoj. Tak poďme rozprávať o tom, čo ideš do toho Kolumbusu robiť, kvôli tomu, že ja viem, že pred dvoma rokmi si sa stal absolútnym víťazom Arno Classic. Nebodaj ideš súťažiť, tak? Ale nie. Na súťaženie ešte mám dosť času. Ja plánujem pretekať až v oktobrových súťažiach. Tam je za sebou 4 alebo 5 súťaží. Tak niečo z toho si vyberiem. A na Arnolda sa idem len pozrieť, idem sa pozrieť, ako tam vyzerá. Som tam 2 roky nebol, tak sa na to veľmi tešiť, idem si spraviť vlastne takú chuť na to, aby ma potom tá dieta asi bavila viacej. S kým a kedy odchádzaš do Kolumbusu prezrať? Odchádzam s kamarátmi, so sponzormi a odchádzame štvrtok a budeme tam až do pondelka, tak mali by sme vidieť všetko, čo tam bude. Počul som, že vlastne ty ostávaš v Spojených štátoch amerických dlhšie, tak pochvál sa. No, jak skončí súťaž, tak my ešte ideme na nejaké 3 dni do Chicaga. Mám tam kamarátov, ktorí sa o mňa starali posledné roky, keď som tam pretekal aj na tej profesionálnej súťaži minulý rok, aj v Arnold Classic sme sa tam vtedy s Jankom zdržali nejaké 3-4 dni, takže idem ich pozrieť a potom na mesiac idem na Miami a spravím si také sústredenie, v podstate budem len trénovať a oddychnem si, prídem trošku na iné myšlienky, dúfam, že načerpám novú silu do tej záverečnej príprave na súťaž. My sme neboli v kontakte nejakú dobu, práve kvôli tomu, že ty aj my sme veľmi vyťažení, ale spomenul si teraz tie jesenné súťaže. Plánuješ, tak ako to bolo v prípade Chicago, nastúpiť len na jednu súťaž alebo na sériu súťaží? To by ma zaujímalo. To Chicago bolo také, že ja som si to vlastne chcel len vyskúšať, čiže viac ako jednu súťaž som neplánoval, ale teraz už v podstate viem, do čoho idem a pokiaľ bude všetko fungovať tak, ako má, tak by som si chcel vyskúšať tých súťaží viac. To Chicago, tam si skončil na 7. mieste. V podstate tá prvá línia kulturistov, tá bola viac menej jasná. Ty si bojoval, myslím, že o 4. až 8. miesto, povedzme v tej druhej várke. Ako si prežíval to Chicago? Pochvál sa. No Chicago bolo fajn, v podstate to naplnilo moje očakávania. Ja som, aj keď som neviem, do čoho idem, tak som predpokladal, ako to bude vyzerať, čo sa týka hodnotenia a vyvolávania súťaži a vôbec celý ten priebeh pretekov, ako to tam funguje s farbou a s týmito vecami, proste chcel som vedieť, ako to je. Pretože na tých amatérských súťažiach som mal nejaký zabehnutý svoj systém a vedel som, kedy sa mám natrieť a kedy sa mám začať rozcvičovať, pretože som vedel, ako to funguje, ale na tých profikoch to bolo trošku iné. Takže som rád, že som si to vyskúšal, otestoval a teraz budem vo väčšej pohode na tých ďalších súťažiach. No a čo sa týka priamo toho vyvolávania alebo hodnotenia tej súťaže, tak oni mali dopredu asi jasnú vybranú tú prvú šesku, ktorú vyvolali do prvého porovnania a potom vyvolali nás ostatných. Ďalšej porovnávačky som vyhral, takže tam už to nebolo o čom, ale s tými pretekármi, ktorí sa umiestnili na 4. až 6. mieste, to porovnávaný nebol. Takže možno keby som dostal tú možnosť, tak by to miesto mohlo byť aj o niečo lepšie. Ale bol som spokojný, pretože ja som neišlo hlavne o to, aby mi vyšla forma, aby som sa dokázal zlepšiť oproti tým posledným súťažiam amatérským. Takže to mi vyšlo tak, ako som chcel, takže spokojný. Niečo ťa prekvapilo alebo zaskočilo na súťaži v Chicagu? Myslím, že ani nie. Spomenuli sme Arnold Classic v Kolumbuse. Ja viem, že ty si sponzorsky podporovaný spoločnosťou GASP. Bali ste sa s GASPom aj o tom, že prípadne sa objavíš ako star na ich stánku? Nie, ja ani neviem, že či oni tam majú stánok alebo nemajú. S GASPom momentálne nie som v nejakom kontakte. Nejakú mailovú komunikáciu sme mali rozbehnutú, ale na niečom to zmrzlo, takže čakám od nich v podstate nejaké vyjadrenie, že ako to bude pokračovať ďalej. S GASPom nemám zmluvu, som na voľnej nohe a uvidíme, čo s tým bude ďalej. Život profesionálneho kulturistu nie je jednoduchý, v podstate všade sa hovorí o tom, že bez partnerov, bez sponzorov sa tá príprava zvláda veľmi ťažko.
Máš vôbec nejakého partnera, máš nejakého sponzora, ktorý ti finančne alebo materiálne pomáha? Tak nejakého generálneho sponzora nemám, ktorý by sa mi postaral o všetko a už by som mal svätý pokoj. Takže lepím to, ako sa dá, v podstate pomocou tých nejakých starých sponzorov po nejakých malých dávkach sa to snažím uhrať k tomu, aby v tej príprave som mal všetko, čo potrebujem, aby mi nič nechybalo a zvládol som to na 100%. Takže na nejakého veľkého sponzora stále čakám, ale v dnešnej dobe je to dosť ťažké. Snažil si sa skontaktovať aj prípadných potenciálnych sponzorov zo zahraničia a ak áno, koho? Z zahraničia? Ani veľmi mi nič nenapadá. V podstate, okrem toho Gaspu, čo je švédska firma, som všetko riešil na Slovensku, takže nejaké zahraničné ponuky som zatiaľ nedostal. Pýtam sa na to úmyselne, kvôli tomu, že teraz veľmi sa angažujú Rusi. Čiže keby prišla taká ponuka z Ruska, povedal by si áno alebo nie? Tak záleží od ponuky, samozrejme. Ja som otvorený v podstate všetkému. Mám pred sebou, ako ja to vidím, nejakých 5-7 rokov kariéry športovej. Chcel by som to dotiahnuť do konca, takže ak príde zaujímavá ponuka, prečo nie? Tam stále tí Rusi tvrdia, že človek musí, ktorý tam chce pôsobiť, musí ovládať ruský jazyk. Ako ty si na tom s ruštinou? Ja som maturoval z ruštiny pred, ježišmária, pred viac ako 15 rokov. Uh-huh. Takže po rusky som vedel, ale tak keď si spomínaš, my sme boli, v ktorom to bolo roku, na Bajkale v Irkutsku. V 2011, tak. No, 2011 a nemyslím si, že som bol úplne stratený v tej ruštine, takže to by nebol asi problém. Tak uvidíme, čo na to Rusy povedia, tak možno príde nejaká zaujímavá ponuka z Ruska. Bolo by fajn, keby tam pôsobilo zo Slovenska v Petrohrade 3, 4 a 5 borci, ktorí majú korene na Slovensku. Uvidíme, ako to všetko dopadne. Napadla ma ešte jedna vec. Pred rokom si bol jediný v profesionálnom tábore zo Slovenska, myslím v kategórii mužov. Aktuálne je tam aj Majo Čambal. Majo Čambal bude mať premiéru. Ja zaklopem, dúfam, že takto bude na Muzulmani Pro Classic. Vstúpil tam aj Rasťo Solár. No ja skúsený profík nie som. Možno som skúsený kulturista, pretože mám za sebou, ja neviem, 100-150 súťaží, možno aj viacej. Ale skúsený profesionál sa určite byť necítim. No, čo by som im poradil? Proste treba dať všetko a je to už len vo hviezdach, vždy je to o tých rozhodcov, ako to oni vidia a hlavne o tom hlavnom rozhodcovi, ktorý riadi súťaž. Takže záleží to od toho, do ktorej porovnáčky sa človek dostane a podľa toho je to už jasné. Uh-huh. Takže tam je dôležitý asi prvý dojem proste zaujať úplne na začiatku, pretože celá súťaž sa rozhoduje v prvých minútach a potom to už sa s tebou vezie. Tam už žiadne veľké zázraky sa nedejú, čiže pokiaľ sa človek nedostane do prvého vyvolania, vo finále nebude. To je na 100% isté. Tie pravidlá sú striktné, tam vlastne je to jasné. Prvé porovnanie máš istý postup do finále, to druhé porovnanie možno podľa toho, že či do finále berú 5 alebo 6 ľudí. Viem, o čom rozprávaš. S Majom Čambalom sa v kategórii určite nestretneš, kvôli tomu, že on nemá ambície súťažiť v kategórii Open, ale s tým Rasťom, čo ja viem, budúci rok možno, kvôli tomu, že ja som sa s ním rozprával asi pred 2 týždňami, v súvislosti s tým, že Rasťo sa stal reprezentačným trénerom Slovenskej federácie SAKFST. Čo povieš na to, keby ste sa stretli s Rasťom Solárom budúci rok na súťaž? No tak, ja si verím. Týka pretekania, to nejde o Rasťa, alebo tak, proste pokiaľ mi vyjde príprava a cítim sa dobre priamo na súťaži, tak si myslím, že môžem byť ťažkým superom pre kohokoľvek, takže tu vôbec nejde o to, že či Rasťo alebo Majo alebo ktokoľvek iný. Takže ak sa to stane, tak ja sa na to budem veľmi tešiť a uvidíme. Tak ja verím, že to tak bude, kvôli tomu, že mať dvoch Slovákov v kategórii, to by sa mi páčilo a sledovať vás. A ak to tak bude, tak Izlap s tým bude pri tom. Spomenul som, že Rasťo je reprezentačným trénerom. Nedostal si aj ty ponuku nejakú zo Saxtonu na nejakú funkciu? Kvôli tomu, že vlastne Majo, ty a Rasťo, to je vlastne trojka, ktorá prinášala posledných 5-6 rokov z majstrovstiev Európy a majstrovstiev Slovenska, majstrovstiev sveta, a veľmi dobré výsledky na Slovensku. Bolo by fajn, keby vás angažovali do toho hnutia. Nedostal si žiadnu ponuku?
Nie, nedostal som žiadnu ponuku. V podstate nie som, odkedy som zobral profikartu so Saxom, nie som v nejakom väčšom kontakte. Som predseda oddielu, ktorý je zaregistrovaný vo zväze, mám pretekárov, ktorí súťažia, ale osobne nejak sa ani nemám nejakú ambíciu angažovať do nejakých štruktúr. Takže zatiaľ nie. Kým som aktívny ako športovec, myslím, že mám dosť roboty sám so sebou a po prípade s nejakými svojimi zverencami a riešiť nejaké ďalšie veci navyše by bolo asi pre mňa dosť zaťažujúce a myslím, že by som nemohol tomu dať 100%, tak asi by to nebol dobrý nápad. No, čas ukáže, možno prehodnotíš svoje priority a keď už nebudeš súťažiť, tak vedel by si sa angažovať aj v tom zväze, v tej asociácii. Napadla ma iná vec, v tomto roku Česko-slovenská kulturistika oslaví 50. výročie oficiálneho uznania za šport. Viem, že sa to pripravuje na Mozulani klasik oslavy. Bol som s Jarom Horvátom, Jaro mi vravel, že dostal nejakú pozvánku. Prišla aj tebe? Áno, dostal som. Dostal som pozvánku, v podstate aj som na ňu reagoval kladne, ak mi nejaké iné povinnosti nebudú v tom brániť, tak určite rád prídem. Tak, to sa teším kvôli tomu, že my tam budeme takisto a určite sa s tebou veľmi radi stretnú aj tvoji fanúšikovia. Otázka, ako vyzerá Havlík aktuálne? Prezrať ešte ho. Tak momentálne sa nachádzam v nejakom medzi období v tých takých objemových fázach, ktoré ja som si naplánoval na tento rok, čiže som medzi prvou a druhou takou objemovou časťou, takže na začiatku druhej objemovej silovej časti mojej prípravy a zatiaľ som spokojný, ranná váha mi ukazuje okolo 113 kg a si myslím, že tá kvalita není úplne najhoršia, takže aj to tak vidím, že keby som sa momentálne pustil do prípravy na preteky, asi by to bolo už teraz lepšie ako na posledu, takže mám ešte pred sebou nejakých, ja neviem, 2-3 mesiace, kým začnem dietu, tak dúfam, že sa to ešte o niečo zlepší a najbližšie, keď sa postavím na podium, tak to bude zase iný Havlík. Tak dúfam, že tak to bude. My sa určite vidíme v Kolumbuse. Ja verím, že budeme mať priestor a čas sa aj rozprávať, takže niečo natočíme z toho backstage-u. Ešte veľmi pekne ďakujem za rozhovor, prajem všetko dobré, nech sa darí. Hlavne nech vydrží zdravie kvôli tomu, že v tom profesionálnom tábore, v tej profesionálnej kulturistike je to zdravie limitujúce, to znamená, ak človek je zdravý, vie sa ďalej zlepšovať. Nezraním sa, vidíme sa v kompuse, tak jak som povedal, prajem všetko dobré. Ďakujem Igor, rád som ťa počul, drž sa, ahoj.